Ahojte, volám sa Andrej a v tomto poslednom videu by som vám chcel ešte odporúčiť a spraviť reklamu e-shopu odevy.sk, pracovné odevy. Odkaz, link si tiež nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, ako aj e-mail a telefón. Majú tu tiež takéto pánske hygienické bavlnené rúško, trojvrstvové. Za euro 19, je teraz v akcii, z DPH, euro 19. Je to kvalitné rúško. Materiál 100% bavlna, 120 gramov, meter štvorcový, hygienické rúško. Párkrát mi poslali zadarmo. Z jedného e-shopu mi za takéto video reklamné na YouTube poslali krabicu tých jednorazových rúsok modrých. A dvakrát mi poslali respirátory FFP2 z dvoch e-shopov. Len už mám len jeden respirátor. Teraz treba nosiť aj vonku. Aj v exteriéri, vonku, na ulici. Ale ja to aj tak nenosím. Stačí, keď to musím mať v MADčke alebo v obchode. Sa mi to zarezáva za úsy, nemám to rád. Aj keď rád nosím masky, ale nemám rád, keď sa mi to do úsy reze za úsy, potom mi odstávajú aj úsy. Ale vonku to určite nosiť nebudem, aj keď to je teraz vlastne potrebné, ale skoro nikto to nedodržuje. Vrelo vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Aj keď pochybujem, že by mi poslali niečo takéto zadarmo. Odevy pracovné SK. Ale vám to odporúčam. Majú tu aj obuv a oblečenie, pracovné a celiaké veci. Tak vrelo odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tak kto chce, si kliknite. Odkaz, link nájdete pod videom. Aj kontaktné údaje, ako je e-mail a telefón. E-shopu odevy.sk, pracovné odevy.sk. Tak to by bolo asi všetko. Keďže ja z týchto videí nič nemám a peniaze eurá mi nikto nedá. Ani párkrát mi poslali 20 eur gastrolístok a darcekovú kartu do Lidla v hodnote 10 eur, ale to bolo veľmi, veľmi dávno. Tak čo už? A v súťažiach sa mi nedali stále nič vyhrať. Tak vám teda zatiaľ ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.